vyteklo. Včera niekoľkokrát museli opravovať pri tréningu ruských hokejistov po strelách. Praskalo plexisklo a teraz sa natiahla sieť za Rinem po tretíkrát. Okamžite po vhadzovaní. Morten Madsen okamžite po vhadzovaní vypálil veľmi presne nad lapačku. Rine nemal šancu. 3-1 vyhrávajú Dáni na začiatku druhej tretiny. Podobný úvod ako tej úvodnej do ľavého horného rohu Rineho bránky. Znamená, že Dáni vyhrávajú 3-1 mimochodom Odense v prípravnom stretnutí. Tu je mladý Fredrik Andersen. Jeho otec Ernst bol takisto brankárom. Mimochodom aj Patrick Galbraith, ktorý je druhým brankárom Dánov, je z brankárskej rodiny.